V blízkej budúcnosti vieme predpovedať to, čo sa chystá a je jasné, kam budú smerovať kroky pani prezidentky. Ona sama hneď po schválení zákona povedala, že urobí všetko preto, aby tento zákon zvrátila. Predseda Výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre kultúru a médiá Roman Michalko zo Slovenskej národnej strany predpokladá, že prezidentka Slovenskej republiky Zuzana Čaputová bude schválenú novelu trestného zákona vetovať. V televíznej relácii v RTV z Roman Michalko jasne vyjadril obavy nad vyjadreniami prezidentky Čaputovej. Prezidentka má viacero možností, rátame s tým, že vráti zákon do druhého čítania, teda že ho bude vetovať, avizoval Michalko s tým, že s tým v koalícii rátajú. Zároveň dodáva a pripúšťa aj scenár, že prezidentka podá podnet na ústavný súd, kde ich vyslovene požiada o vydanie predbežného opatrenia, aby zákon nemohol vstúpiť do platnosti. Nezabudol pripomenúť, že prezidentka prekračuje svoje právomoci, na Margo jej budúceho konania poznamenal. Myslím, že keď pôjde touto cestou, je to na veľmi vratkej pôde, lebo zastaviť účinnosť celého zákona je krajne nepravdepodobné. Prezidentka sama povedala, že pokiaľ bude platiť ešte starý zákon, tak. Každá sekunda, kedy platí ešte súčasný zákon, je významná pre spravodlivosť. Michalko vyjadril obavy, že prezidentka bude umelo naťahovať čas, dokiaľ to bude možné. Je to stratégia, ako kedy zákon podpísať, kedy ho podať na ústavný súd tak. Aby tento zákon nikdy nenadobudol platnosť, skonštatoval na záver politológ a poslanec Národnej rady Roman Michalko.